Dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som vás všetkých prítomných veľmi rád privítal pri tejto milej príležitosti, kedy by sme chceli ohlásiť vznik nového slovenského hokejového klubu Dynamo Giraltovce. Jedná sa o unikátny projekt, ktorý na Slovensku ešte nebol. Ja sa volám Juraj Dlhý, toto je pán Juraj Bystrozraký. My budeme finančne stáť za týmto tímom. Môžete vidieť logo a neviem teda čím začať. Asi bude najlepšie nechať vám priestor na vaše otázky, ak teda nejaké sú. Dobre, tak ja teda, ak môžem, začali ste s tým logom. Mne nápadne pripomína logo týmu New York Rangers. Podobnosť čisto náhodná? Áno. Dobre, ďakujem. V ktorej lige bude tým pôsobiť? V kanadsko-mexickej NHL. V kanadsko-americkej NHL. Ja by som mala otázku, dobrý deň. V Giraltovciach ale nie je hokejový štadión. Chystáte sa nejaký postaviť? Máte pravdu, nie je a ani chystáme sa postaviť. Máme ale pripravený veľmi pekný projekt na rekonštrukciu miestnej maštale na krásnu hokejovú halu s kapacitou 10 110 divákov. Výborne, a ako získate peniaze na rekonštrukciu? Vlastnou hlavou. Zo štátneho rozpočtu. Koľko by táto rekonštrukcia mala stáť? Ten prvý odhad je 40 miliónov. Tak ale pozrite, môže sa to vyšplhať na nejakých 87. Dobre, pán Dlhý, a kto by mali byť hráči nastupujúci za toto mužstvo? Tak v prvej sezóne by sme mali radi čím viac slovenských hokejistov. A ktorí sú to? Mená by sme asi radšej ešte nekonkretizovali, viete, je to všetko v štádiu rokovania, ale môžem prezradiť, že by sme boli veľmi radi, keby nám tu hrali takí traja top svetoví slovenskí hokejisti. Platili by sme im takú almužničku. No a to tak, ako čo sa týka prvej sezóny, tak toľko to. A čo potom? Tak potom nech tu hraje 20 Maďarov, nám je to jedno. Ide v prvom rade o to, aby sme pri zakladaní vytvorili dojem, že nám ide o slovenský hokej. A rozumiem. Prečo ste sa rozhodli založiť ho práve v Giraltovciach? Tak, aby aj sedláci zo svetovo nevýznamného mesta sa mohli pozrieť na svetový hokej. Prepáčte, ale taký tím na Slovensku ešte nepôsobí. Vy ste odkiaľ? Televízia Palomír. Poprosím ďalšiu otázku. Prepáčte, ale taký tým na Slovensku ešte nepôsobí? Ešte nie. A kto by mali byť vaši diváci? Tak určite to budú ľudia, ktorí milujú hokej, bývajú niekde v okolí, ale viete, drahá liga, drahá hala, drahé vstupné, takže určite prídu aj nejakí sedláci, bohatí, ktorí o hokeji nič nevedia, nikdy na ňom neboli. A oni samozrejme priťahujú aj nejaké fifleny, ktoré tiež o hokeji nič nevedia a budú radi, že sú v tej peknej hale, tak si tam budú robiť tie selfie. A máte už nejakých sponzorov? Štátne firmy. A boli by sme radi, keby sme tam mohli prať aj naše peniaze z našich firiem. No a ktoré sú to vaše firmy? Tak to snáď je všeobecne známe. Môžeme sa vrátiť k hokeju? Dobre. Tak teda, aké sú vaše predsezónne ciele? No tak NHL je náročná liga a my máme záujem uchádzať celej spodnej priečky a vôbec nám nebude vadiť, ak nás predbehnú také hokejové týmy z krajín ako je Egypt, Moldavsko alebo Chorvátsko. Na Slovensku takýto klub ale už funguje, nie? Televízia Palomír však? Áno. Poprosím ďalšiu otázku. By som mala... Na Slovensku ale takýto tým už funguje, nie? Nie, nefunguje. Dobre, hovorili ste o cieľoch na túto sezónu. Aké sú vaše dlhodobé ciele? My by sme radi robili hanbu slovenskému hokeju zo štátneho rozpočtu. A kde sa vidíte o takých 5 rokov? Pani redaktorka, ja vás môžem ubezpečiť, že v roku 2019 my už v hokeji nebudeme. Môžete byť úplne kľudná. Nám ide ľudovo povedané o to, aby sme ten hokej potrtkali odzadu a
a potom ľudia sa chvíľku potešia, že majú svetový hokej a my sa potom zbavíme. Čiže asi toľko. A aký bude mať podľa vás vznik tohto klubu dopad na slovenský hokej? Tak toto je nám úprimne jedno. Tak ale teda, keď sa pýtate, tak pravdepodobne tam klesne v slovenskej extralige mediálny priestor, čiže padne atraktivita, príde o sponzorov, o divákov, čo znamená, že tá liga sa bude zhoršovať a koniec koncov mladí hokejisti budú vyrastať v krajine, ktorá nemá serióznu ligu a celý hokej pôjde do vodou. A vás to vôbec nemrzí? Tak máme to jedno, ako som povedal. To nech rieši Robo Švehla. Pán Bystrozraký, mal by som na vás jednu otázku. Prečo chcete vstúpiť práve do NHL? No tak, lebo by sme veľmi radi obchodovali s kanadsko-mexickými firmami. S kanadskými a americkými firmami. Ja by som vás poprosil, aby ste svoje otázky nesmerovali na pána Bystrozrakého. A prečo potom prišiel na túto tlačovú konferenciu? Aby bolo zrejme, prečo sa ja volám Dlhý. Prepáčte, ale skopírované logo, financovanie štátom, vrátanie štadióna, konečné umiestnenia za Egypťanmi, Ukrajincami a Chorvátmi. Naozaj nemáte pocit, že na Slovensku takýto klub už funguje? Poprosím ďalšiu otázku. Prečo sa vyhýbate tejto téme? Naozaj nemáte pocit, že na Slovensku takýto tým už funguje? Pani redaktorka, ja budem stále hovoriť to isté dookola. Hovoril som to otvorene v televízii. Ja sa tej téme vôbec nevyhýbam, pretože viete, ak by aj bola pravda, to čo je tam popísané, tak ja nepovažujem za trestný čin pitie koly. To je tak, čo vám k tomu môžem povedať. Ďakujem.